No a sme tu. Sme v predajni Sherlock a rozprávať sa budeme s riaditeľkou tejto spoločnosti, s pani Zuzanou Slezákovou. Som veľmi rád, že môžem byť tu, že mi porozprávate o tých dverách, lebo sú veľmi pekné, moderné. Mal by som ich mať? Samozrejme. Bezpečnostné dvere sú už dnes súčasťou každej jednej domácnosti. Uh-huh. Zvyšujú úroveň zabezpečenia domácnosti a takisto tým, že sú protipožiarné, vedia ochrániť aj váš majetok, či už vašu rodinu. Jasné. A tá protipožiarnosť je v čom? Teda kde to nájde? Protipožiarné dvere sú konštruované tak, že majú protipožiarnú výplň a špeciálnu pásku. Tá zabráni prenikaniu ohňa a dymu dovnútra nehnuteľnosti a takisto bráni výplň prehoreniu tých dverí. Takže vonku horie, ja som v kľude. Kľudne. Ako dlho som v kľude vo vnútri? Podľa požadovanej protipožiarnej úrovne dvere, bezpečnostné dvere vedia chrániť proti požiaru od 30 do 60 minút. To mi stačí. To je dostatočne dlhý čas, aby prišli požiarníci. Aby ma zachránili. Je to aj o dizajne? Mali by byť pekné? Môžem si zvoliť niečo? V našej ponuke nájdete tradičné povrchové úpravy a aj moderné povrchy v širokej farebnej škále. A môžem byť aj vymýšľanec, že prídem a naozaj si to spersonalizujem, chcem tam svoju fotku. Mám ju? Kľudne, máme novinku, vysokoodolný povrch Fundermax a v tomto prípade je možné, že už si prinesiete svoju vlastnú fotografiu alebo nejaký svoj vlastný obrázok a môžete mať. Takže aj obrázok, to znamená, chcem rúžové s krásnymi sneženkami. S kvetinkami, áno. Budú. Kľudne môže byť. Pani riaditeľka, to znamená, že ak budem chcieť komplexné informácie, prídem k vám do showroomu, poukazujete, porozprávate mi absolútne všetko. Návšteva showroomu je jednou z možností. My si uvedomujeme, ako sú naši klienti vyťažení a snažíme sa šetriť ich čas. Preto, ak je to potrebné, naši experti na bezpečnosť môžu prísť k vám domov a v pohodlí domova vám vysvetlia všetko potrebné, viete dohodnúť montáž, cenovú ponuku, zameranie. To znamená, že aj mi poradia na mieste, všetko dohodneme. Všetko vám poradia a podľa vašich presných potrieb, požiadaviek, vašeho technického riešenia vo vstupe do vašej nehnuteľnosti, tak vám pripravia presnú ponuku, personalizovanú priamo pre vás. Perfektne. A vaša nehnuteľnosť samozrejme aj dverami stúpa na hodnote, aj na tej bezpečnej hodnote. Rozprávali sme sa s riaditeľkou spoločnosti Sherlock, pani Zuzanou Slezákovou. Naberiem trošku odvahu, mohol by som si to vyskúšať? Nech sa páči, samozrejme. Ja vám aj zazvoním, dobre? No, a keď k vám prídem na návštevu, tak ma takto môžete z domu vidieť. My ideme na ďalšiu nehnuteľnosť.